Ako skrátiť nohavice? Dnes vám ukážem, že upraviť dĺžku nových riflových nohavíc nemusí byť vôbec také komplikované, ako sa na prvý pohľad môže zdať. S naším jednoduchým videopostupom to zvládnete v pohodlí domova. Potrebujeme krajčírsky meter, krajčírskú kriedu, špendlíky, nožnice, niť vo vhodnej farbe do stroja a šiací stroj. Nohavice si treba vyskúšať a zaznačiť želanú dĺžku špendlíkom alebo krajčírskou kriedou. Okraj si vyhrnieme smerom von a označíme nový okraj. Prirátajte k hotovej dĺžke potrebný prídavok na zahnutie. V našom prípade sú to 3 cm. Krajčírskou kriedou potrebnú dĺžku si vyznačíme po celom obvode nohy. Potrebnú dĺžku si meriame od spodnej hrany nohavíc dookola. Nakreslíme čiaru, kde budeme strihať. Striháme vždy len jednu vrstvu látky. Dávajte si pozor, aby obidve nohy mali rovnakú dĺžku. Na strihanie používajte ostré krajčírske nožnice na textil. Zahnutie môže byť dvojmo, dvakrát zložíme spodný okraj na 1,5 cm a záložku zašpendlíme. Môžeme označiť 3 cm, ale podarí sa to aj od oka. Takisto si popripíname aj druhú sáru. Záložku môžeme aj prisťahovať ručnými veľkými stehmi po celom obvode. Odvážnejší môžu šiť aj bez sťahovania. Je praktické si uvoľniť voľné rameno na stroji, aby sme nohavice mohli natiahnuť a tak šiť po obvode dookola. Zvoľte si trošku dlhšie stehy. Pri skracovaní nohavíc si mi osvedčili stehy 3-4 mm. Začnite šiť pri vnútornom šve nohavíc medzi nohami. Šijeme od spodného okraja na 1 cm. Na šitie použijeme obyčajný rovný steh, šijeme z lícnej strany nohavíc. Špendlíky vyberáme postupne. Stehy zaistíme proti páraniu. Takéto šitie je ideálne pre začiatočníkov. Ak šijete spolu so mnou, určite sa to podarí. Budete sa cítiť, ako by som bola vo vašej blízkosti.